9 Romana Oškola. Potlesk! Na štvrtom mieste sa umiestnila súťažiaca s číslom 67 Katarína Spodniaková. Veľký potlesk pre ňu. Na treťom mieste sa umiestnila súťažiaca s číslom 68 Michaela Kubovčíková. Sa umiestnila súťažiaca s číslom 73 Mariana Holbová. Vidíte, nezavidia si, asi sa gratulovali, aké pekné. To sa medzi hercami nikdy nestane. A prvé miesto je absolútne jasné, patrí súťažiacej s číslom 64 Barbore Bunčákové. Veľký potlesk!